Už v roku 2030 bude takmer polovica majetku v Európe v rukách žien. Na Slovensku dnes najbohatších 85% rodín ovládajú muži. No pri dedičstve sa karta obracia a väčšinu majetku zdedia práve ich nežnejšie polovičky. Zaujímavosťou je, že práve mladé Slovenky vo veku 25 až 34 rokov patria medzi najaktívnejšie investorky. Viac o tejto téme si povieme v dnešnom vydaní relácie Ekonomika Plus. No a mojou hostkou je Jana Holíková z rodinnej kancelárie One Family Office. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, prajem. Tak, dobrá správa pre ženy na úvod. Celosvetovo rastie teda ten podiel žien a teda vo vlastníctve majetku. To znamená, že viac žien, ktoré vlastnia tie peniaze a majetok. Prečo je tento trend taký výrazný a čo to znamená pre Slovensko? Tento trend spôsobilo viacero faktorov. Jedným z nich je určite demografický vývoj. A veľmi zásadným faktorom je to, že oveľa vyššie percento žien dosahuje vysokoškolské vzdelanie, potom obsadzuje posty, ktoré sú tomu zodpovedné. To znamená, sú to väčšinou manažerské pozície, vyššie zárobkové pozície. Oveľa viac žien je dnes už aktívnych aj popri materskej. Už nie je vôbec výnimkou, že takisto sa muži podieľajú na materských dovolenkách alebo na výchove detí a tým pádom teda ten silnejúci trend žien pracujúcich, vyššie zárobkových a tvoriacich majetok je jasným trendom. Zároveň potom samozrejme druhým faktorom je to dedičstvo, ktoré prechádza na ženy väčšinou práve s ohľadom na ten demografický vývoj. Poďme si povedať možno aj viac čísel. Ja som v úvode teda spomínala, ako sa to bude meniť. Ten generačný transfer a dedičstvo v pomere teda viac k ženám. Aké sú tie čísla? Podľa McKinsey prieskumu napríklad z mája tohto roku je v Európe presun toho majetku z mužov na ženy silný. Z 38% v správy majetku žien je z roku 2023. Bude do 2030 až 47% spravovať ženská populácia. Svetový trend, to číslo je 39%. Takže je to jednoznačne vysoký shift, teda vysoký presun z majetku mužov na majetok žien. Na Slovensku je to podobne tým, že vlastne v rodinných firmách alebo teda u najbohatších Slovákov je drvivá väčšina, viac ako 80% majetku v rukách mužov. Ale podľa prieskumu, ktorý si robila aj advokátska kancelária Havel Partners, je výsledkom toho to, že väčšinu, viac ako polovicu zdedia priamej línii, pokiaľ teda budeme sa riadiť slovenským právom ženy. A už ste spomínali teda ten prieskum projektu Next ženy, teda ktorou realizovala advokátska kancelária Havel Partners a spoločnosti One Family Office, ktorú teda zastupujete RSM a Visa v spolupráci s výskumnou agentúrou Ipsos. Poďme sa pozrieť na konkrétnejšie údaje z tohto prieskumu, veľmi zaujímavého. Keď som ho pozerala, aj naši diváci ho majú možnosť vidieť na grafikách. Kto na Slovensku najčastejšie rozhoduje o financiách v rodinách? Je to teda aj rozdiel medzi Českou republikou a ostatnými krajinami? Stále na Slovensku viac rozhodujú o spoločných financiách muži. Je to až dvakrát toľko ako žien. Je ich dvakrát toľko ako žien. Je tam ten výrazný pomer niekde medzi 34 až 16% na strane žien. Zaujímavosťou je, že voči Českej republike, voči prieskumu, ktorý sme podobne robili v Čechách pred 2 rokmi, tam je výrazný nepomer v tom, že samostatne o rodinnom majetku rozhodujú teda aj v Čechách, aj na Slovensku prevažne muži, ale už spoločne s partnerkou alebo teda s rodinou rozhoduje v Čechách oveľa menej mužov ako žien. Takže to bolo veľmi zaujímavé pre nás si pozrieť. Zároveň nám tam vyskočila, ako ste už spomínali, jedna silná skupina mladých žien, ktoré si rozhodujú o svojom majetku sami. A to sú naozaj dámy vo veku 25 až 34 rokov, kde viac ako 38% z nich deklaruje, že sa starajú o svoje financie a neradia sa s niekým iným. A prečo práve táto veková kategória? Je to spôsobené pravdepodobne viacerými faktormi. Jedným z nich je, že sú to mladé ženy, ktoré sú väčšinou na štarte svojej kariéry, mnohokrát sú ešte slobodné, takže nemajú tú rodinu, s ktorou by to rozhodovali. Zároveň ale
je veľmi silný trend, ktorý prichádza aj zo zahraničia, vnímame ho tam. A to sú mladé, angažované ženy, ktoré sú oveľa viac zručnejšie, majú väčší prístup k informáciám, k digitálnym kanálom, k aplikáciám a tie si chcú na seba zarobiť samé a chcú rozhodovať o svojich prostriedkoch samé. Takže veľmi často je to spôsobené práve týmto. Narast sebavedomia, na ktoré sme sa tiež pýtali práve v tejto skupine žien, je, že za posledných 5 rokov o 67% narastlo sebavedomie mladých žien v tom investovaní. V prieskume ste riešili aj to, či sme ešte stále takí veľmi konzervatívni, čo sa týka s nakladaním s peniazmi, s investovaním. Predpokladám, že ženy vyšli v horšie, pretože muži si viacej v tomto veria a riskujú. Prejavuje sa to, predpokladám, aj v praxi, aj na tých výnosoch a ziskoch, ktoré ženy majú. Je to pravda. Stále sme celkovo ako Slováci konzervatívni, to si môžeme rozobrať aj neskôr a dostaneme sa k tomu. Ale ženy si veria menej, bolo to takmer o polovicu. Rovnako obidve skupiny, aj muži, aj ženy, nám odpovedali na to, že prečo investujú na tie motivácie práve preto, že sa chcú zabezpečiť, zabezpečiť seba alebo rodinu. To bola najčastejšia motivácia. Zároveň potom, ako investujú, nám odpovedali obidve skupiny, že investujú diverzifikovane, čo bolo zaujímavé, ale teda oveľa viac mužov pri investovaní cíti pocit bezpečia a istoty a práve u tých žien je to skôr o tom faktore toho stresu a že majú neistotu pri rozhodovaní. A to má vplyv aj na tie investičné rozhodnutia. Tak ale stále je 70% Slovákov, ktorí si necháva peniaze na bežných účtoch alebo teda sporiacich a pri tejto inflácii veľmi teda nezarobia. Prečo je tomu tak? Asi je to spôsobené tou historickým predsudkom, ktorý máme k tomu investovaniu. Že na jednej strane vidíme, v tom prieskume nám to pekne vychádza, že ľudia odpovedajú, subjektívny pocit majú, že diverzifikujú. Zároveň však, a to je teda veľakrát v tom trende tej diskusie verejnej, že veľakrát aj všetky wealth managementy, banky, investiční špecialisti nás učia, aby sme diverzifikovali, aby sme rozkladali investície. Zároveň však vidíme, že my za tú diverzifikovanú investíciu mnohokrát pokladáme aj sporenie na dôchodok alebo proste druhý, tretí pilier. Ale potom už keď to rozmeníme na drobné, tak áno, veľakrát je tá neistota sa vlastne odráža a tá málo skúseností sa odráža v tom, že to držíme na bežných účtoch a na sporiacich účtoch. A je to silný trend hlavne u tých žien, ktoré sa zatiaľ váhajú investovať, boja sa, majú obavy, nevedia, s kým sa majú poradiť. Takže tam je to veľmi silné. A čomu, keď už investujeme, najviac dôverujeme, tak najsilnejšie, že nemáme obavu, keď do toho dávame peniaze. Sú to stále tie nehnuteľnosti? To nebolo žiadnym prekvapením, stále to boli tie nehnuteľnosti. Tam sa nám mužský a ženský svet potom po tých nehnuteľnostiach pomaly rozdeľuje. U mužov stále platí, že teda nehnuteľnosti, technológie, veľa sa hovorí o AI. AI vlastne prešla skrz všetky sektory. Takže to je trend, ktorý tam vidíme. Takže inovácie, technológie, AI a veľmi oproti tomu prieskumu spred času v Čechách vystúpila obrana a bezpečnosť, čo je v dôsledku teda tej situácie geopolitickej, ktorú máme. Takže muži skôr sú na tie technológie, bezpečnosť a tú obranu. A ženy zase, tak ako sme už aj mnohokrát predtým spomínali, sú viac inklinujú k udržateľnosti, k vzdelávaniu, k takýmto témam konzervatívnejším a možno viac tým spoločensky zodpovedným, tým socials. To nám aj dosť veľa hovorí o ich prioritách jednotlivých teda kategórií, respektíve, že muži a ženy to majú úplne iné priority aj v investovaní. Presne tak. A zároveň ale aj sa správajú inak v rámci toho rozhodovania a potom nám to krásne ukázal ten prieskum, že vlastne pomer toho konzervatívneho a dynamického investovania sa veľmi líši u mužov a u žien. Muži teda ako sú mladší, tak sú dynamickejší a tam tá krivka jasne hovorí o tom, že sa skonzervatívnejú časom, čo je v princípe správne. Všetci finanční špecialisti to odporúčajú, že časom sa sťahujeme z dynamickejších do konzervatívnych investícií. U žien to bolo paradoxne veľmi zaujímavé a tam je tá krivka tak veľmi plávajúca, že ženy v tom mladšom veku zatiaľ investujú menej a potom sa zdynamizujú až vlastne smerom k dôchodku, možno tým, ako naberú skúsenosť, majú priestor viac sa tým investíciám venovať a už majú
podľa nich subjektívne aj dostatok peňazí na to, aby mohli investovať. Čož verím, že tým, že teda nám tam rastie tá skupina tých mladých, odvážnych žien sa postupne zmení a tiež to bude sa smerovať k tomu vzoru tých mužov, že to dynamickejšie investovanie budeme mať v tom mladšom veku. Keď sa pozrieme na to, že akým spôsobom sa už tie ženy zapájajú do investovania, je ich čoraz viac, čo je skvelá správa, samozrejme aj pre ich teda budúce dôchodky alebo zabezpečenie sa na budúcnosť. Čo to ale môže zmeniť u nás v rámci investičného trhu? Možno sa inak prispôsobujú tomu firmy, produktami, komunikáciou, alebo čo to všetko bude meniť? Je to veľká výzva pre firmy, ktoré sa venujú investovaniu a komunikujú na ženy, práve preto, aby vedeli nájsť tie motivácie a začali komunikovať a adresovať bližšie tie motivácie žien. A v našej rodinnej kancelárii je to veľkou témou práve kvôli tým dátam, ktoré sme si povedali na začiatku. Ako náhle prechádza ten rodinný majetok drvivou väčšinou na ženskú populáciu, my potrebujeme, aby tie ženy sa cítili isto a aby ten majetok zachovávali a zveľaďovali, aby ho dokázali udržať. V tom prípade sa snažíme o to, aby sme s nimi rozprávali už teraz, aby sme ich zapájali do tých investičných rozhodnutí čo najskôr, aby to bolo naozaj rodinne súčinné v rámci komunikácie, aby potom neprišiel ten majetkový náraz. Aby sa nestalo to, že pokiaľ tá žena zdedí peniaze a nebola k tomu predtým vedená, tak odrazu je to spôsobí pre ňu veľkú záťaž a zároveň nedostatok informácií nedovolí sa dobre rozhodnúť. Takže v tomto smere je veľmi dôležité a možno, že to rozdeliť na dve skupiny, komunikovať na tie mladé ženy, ktoré vidíme, že sú veľmi ambiciózne, vedia si dohľadať informácie, sú zároveň veľmi pozorné na náklady, na práve tie témy udržateľnosti, vedia si to veľmi dobre vypočítať a s nimi musíme rozprávať a poskytovať im tie informácie, ktoré ich posunú ďalej. A zároveň tie staršie dámy, ktoré podľa práva a našich zákonov pravdepodobne budú obhospodarovať tie rodinné majetky, im to musíme vysvetliť a previesť ich tou cestou spoločne. Keď sa pozrieme na nasledujúce roky, ako vy vnímate to ďalšie smerovanie investičného správania na Slovensku? Aj už ste spomínali tú diverzifikáciu. To znamená, aby sme to zjednodušili, nedávať všetko do jedného košíka, ale nejakým spôsobom si to rozdeliť, že prejdú od toho možno konzervatívneho správania Slováci viac k tej diverzifikácii, možno aj niekedy zariskujú do akcií a podobne, že tam to smeruje? Postupnými krokmi to tie dáta ukazujú, aj keď teda finančná gramotnosť Slovákov nás neteší, že tie výsledky a tie čísla merané hlavne v tej najaktívnejšej skupine ľudí, ktorí zarábajú medzi tých 35 až 54 rokov, nám dlhodobo mierne klesajú alebo stagnujú, keď budem optimistická, tak je práve tá naša úloha tých investorov povzbudzovať. Ja to vidím zo svojej osobnej skúsenosti, to môžem povedať. Ja to vidím v tom, že sa oveľa viac už bavíme o tých štandardných finančných nástrojoch. Bola tu téma akcií, ktorá bola tabu, podielové fondy, ktoré boli po 2008 obrovské tabu. ETF fondy, ktoré zažili veľký boom v predošlých rokoch. Momentálne už sa stále viac ľudí zaujíma napríklad nielen o tie verejné trhy, ale aj o súkromné trhy, takže investície do private equity, do venture kapitálu, kde je našou úlohou ich vzdelávať, vysvetľovať, ukazovať, prinášať tieto typy možností a tým pádom verím, že ten trend sa bude posúvať práve smerom aj do takéhoto typu investovania, samozrejme podľa typu investora a podľa jeho finančných možností. Keď ešte na záver, alebo teda si to zhrnieme, tak vy ste spomínali, že One Family Office pracuje s týmito ženami, aby sa nezľakli, keď už dôjde k tomu transferu, a respektíve zdedia tie peniaze a nevedia, čo s nimi. Takže vy už dlhodobo s nimi pracujete predtým a nastavujete im to, aby zveľaďovali aj následne ten majetok. Tá hlavná myšlienka tej rodinnej kancelárie, ktorej som súčasťou, je ochrana správa majetku a jeho zveľaďovanie. A jednou z tých častí je aj vzdelávanie a pomoc prevedenia tej rodiny ako celku cez tento investičný svet. A my dbáme veľmi a práve preto sme robili aj tento prieskum. Práve preto vznikla iniciatíva Next ženy. Dbáme na to, aby
nielen tí muži, ktorí boli tradične tými prvými nástupcami a historicky proste sa dedilo, prverodený syn jednoducho zdedil celý majetok. No ale práve tým, že vidíme, že tie čísla nám hovoria niečo iné, tak aby celá rodina bez rozdielu mužov a žien, bez rozdielu toho, či sú to mladí ľudia alebo jednoducho už v zrelom veku, boli pripravení na to, že budú ten majetok správovať a zveľaďovať. Lebo ešte si dovolím jedno číslo na záver. Pri tých najbohatších rodinách slovenských v Čechách je ten trend veľmi podobný. Sú tie vekové kategórie tých otcov zakladateľov alebo tých majiteľov firiem, väčšinou je to 60 plus. Že v tých najväčších firmách sú to naozaj tí, ktorí po revolúcii začínali s podnikaním a jednoducho prirodzene príde k tomu, že ten transfer bude a bude to oveľa zreteľnejšie ako v iných krajinách. Pretože tento náš nový režim priniesol práve tieto podnikateľské príležitosti. A preto bude oveľa viac ľudí, ktorí budú mať menej skúseností a my sa chceme tomuto vyhnúť. Tak ale aby sme teda pripomenuli, venujete sa nielen ženám, ale aj práve tým mužom, ktorých sme spomínali. Mojím hostom bola Jana Holíková z rodinnej kancelárie One Family Office. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem pekne. No a rozhovor a celú reláciu nájdete aj v archíve na našom webe teatry.com. Majte sa pekne a dovidenia.